Ľudia, túto kolobežku sme testovali v rozličných terénoch, dole kopcom, hore kopcom, mimo chodníka, pomimo spevnených ciest a tak podobne. Kolobežka nás pustila všade, takže zatiaľ nie je nejako obmedzená, preto jazdite opatrne. Ale natrafili sme aj na dva limity. Prvým bol limit, keď som na začiatku videa išiel dole kopcom a dosiahol som pravdepodobne maximálnu rýchlosť, po ktorej kolobežka začne sama brzdiť motorom, až sa úplne zastaví. No a po zastavení bolo opäť možné pridať plyn. Druhý limit, na ktorý sme natrafili, bolo pri vstupe do parku Hanička, kde sa kolobežka sama prestaví na nižšiu rýchlosť. No a po výjazde z parku Hanička sa kolobežka opäť nastavila na maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu. Túto funkciu umožňuje stavané GPS-ko. Tieto kolobežky sú dosť robustné a pôsobia stabilne. Na kolobežke vzadu nájdete bubnovú brzdu. Nie je to hydraulická, ale mechanická brzda, klasická na lanko, ale musím povedať, že je dostatočne výkonná. Vpredu sa nachádza biele LED svetlo, vďaka ktorému môžete na kolobežke jazdiť aj v noci. Na kolobežke sa nachádza aj zvonček, aj takýto super podstavec. V tomto videu som testoval aj stabilizáciu akčnej kamery GoPro Hero 8 Black, ktorá si hravo poradila aj s najťažšími otrasmi. Túto kameru som testoval už pri rôznych športoch a vrelo ju odporúčam. No a čo sa týka stabilizácie, je to topka na trhu. Tak kde ja ho pozri? Prezvoním tu, kde to bude. Počkaj, ako prezvoním? Kliknem. Hej. Teraz? Next? Next. Next. Ring. To čo si mám rezerv? Ja aj počkaj, že som ju neodfotil. To ešte naskenovať musím, hej? Aha, jasné. Dám sken. Počkaj. Aha. Jasné, a už ide, hej? Hej, môžeme. Hej. Ideme tu dole. Bomby. Teda šupy. Juhu. A už ma brzdí. Dinové ma zastavilo. Hej, nejde. A už teraz ide. No ne, ma úplne vyplo. Som dal nejaký limit, vieš. Teraz ideme tu doľava? Či ideme na Aničku? Môžeme ísť na Aničku, nie? Tam je pekne. Tak na skejte! Ideme tu doľava na Aničku.
Čo tu pipa? Dačo mi tu pipalo? Kámo, dačo mi tu zapipalo? Také turut, turut? Hej, toto, hej. Či ideme naspäť? A mne už aj nechce ísť, či čo je? No poď. Či tu je možno taká zóna? Že tak slabo ide, ne teraz? Tak ideme na ten most, tam? Dobre. A ide aj po tráve, aha. Pecka. Dobrý koreň. Dobre. Hop. Oh. Aj teraz mi dačo. Aha. Ja už viem čo, toto pípanie nebolo náhodou, že sme v tej zóne. Aj tebe teraz pípalo? Žije dobre teraz. Bomby. Uhu. Díky. No ja mám vytrasené ruky, kámo. Piačku si hodil. Táto jak fajne ide. Jaj, táto je... Teraz. Toto je popiči, kámo.
Nikto nás bombí do kopca. Čo ich chceli zvedieť? Jebať. A kde ide? Juuu! Ešte raz, extrém, hop! Čo je vás? Prosím tu. Opa. Kabel. A dostáva zabrať. Teda jump. Ah. To dá aj dobre do zakruty, ne? Do driftu. Ty kokos, to je aké dzivé. Teraz bomby dole. Uf.
Ty krali. Hop, hop. Tu aký fajný je to ten. Aj drifty. Tá si tu, ne? A tu. How did the journey go? Dáme, že good. No čo viac dodať, Bolt je platená služba, ale určite si kolobežku vyskúšajte. Nainštalujte si aplikáciu, prezvoňte si najbližšiu kolobežku a skúste si jazdu budúcnosti. Samozrejme, používajte cyklopruhy, noste na hlave prilbu a hlavne jazdite bezpečne. Stay free, vidíme sa pri ďalšom videu.